tí manažeri, tí strední manažeri to vôbec nemajú jednoduché, to si Áno, povedzme. súhlas. Pretože zober si, že vo firmách častokrát sú veľmi tlačení do krátkodobých výsledkov. Zo strany majiteľov, akcionárov, top managementu, majú nastavené mesačné KPIčka, ktoré potrebujú plniť a samozrejme, že ich to tlačí a majú tendenciu prenášať ten tlak na svojich ľudí. Milí naši poslucháči, prajeme vám príjemný deň pri druhej sérii podcastu Presah. V prvej sérii, to bolo minulom roku, 2023, sme sa venovali profesionálnej sociálnej sieti LinkedIn a s mojím kolegom Michalom, ktorý tu tiež je, avšak momentálne len ako technická podpora, lebo nám nastane zmena, to vám hneď poviem, a spovedali sme našich hostí o ich inšpiratívnych príbehoch. Tento rok urobíme jemnú zmenu. V tomto roku hlavná téma druhej série podcastu Presah bude leadership. A my s Michalom postupne odovzdáme takú pomyselnú štafetu našim kolegom Martinovi Chinorackému, ktorého tu vítam. Prajem všetkým pekné počúvanie. Mojho kolegu Juraja Lišku. Jurko, servus. Príjemný dobrý deň všetkým. Toto bude taký, jak ho nazveme chalani, taký prechodový alebo prechodný podcast. Ďuri, čo sú také najčastejšie zadania, ktoré v súčasnosti s klientami riešiš v tej oblasti leadershipu? V oblasti leadershipu je to veľká téma, je to veľká oblasť. Naozaj sa momentálne veľa stretávam s touto problematikou klientov. A je to prirodzené, pretože v poslednom období tie firmy si prešli náročným obdobím, po covidovým obdobím, veľa ľudí zostalo pracovať hybridným spôsobom. Čiže je pomerne dosť veľký tlak na stredný manažment, na ľudí v strednom manažmente. A firmy si uvedomujú, že toto je presne tá pozícia, ktorá môže veľmi veľa vecí buď pozitívne, alebo aj negatívnejšie ovplyvniť v fungovaní firiem. Takže je to naozaj dosť časté zadanie u klientov momentálne. No je to aj náročná pozícia, lebo keď ich aj počúvame, to je podobno, aj ja mám skúsenosť, oni sú medzi dvomi mlynskými kameňmi. Presne tak. Výkonní ľudia, niečo sa deje, potom je tam to vrchné šéfstvo, niečo požaduje a ten stredný to tam valcuje, jedna radosť. Je to presne tak, je to pojitko vlastne medzi tým, čo chce ten vrcholový manažment, akú má stratégiu, aké má ciele. A potom sú potreby ľudí, ktorí sú na druhej strane a ten stredný manažment to potrebuje prepojiť. To niekedy nie je jednoduché, pretože sú rozličné požiadavky kladené na stredných manažerov zhora od svojich nadriadených a potom samozrejme sú ľudia, ktorí sa zaoberajú sami sebou, chcú si naplniť svoje vlastné potreby, chcú byť spokojní, chcú byť šťastní, chcú byť naplnení a ten stredný manažer potrebuje nejakým spôsobom to celé prepájať. Takže... Jak povieš šťastný, hneď mi napadne happiness manažer. Čo, Maťo? Poprosím ťa, a ty jak to vnímaš? Ty máš aké najčastejšie zadania? Ja myslím, že to moje vnímanie je, že v manažmentoch sa začínajú objavovať ďaleko väčšie obavy. Že tá istota a to, že ten trh bol veľmi vďačný a firmy dokázali dosahovať ľahšie výsledky, sa ako keby stráca. Že v tej hlave majú jednoducho viacej strachu, viacej sa boja o výsledky a tá potreba leadershipu v tomto prípade výrazne narastá. Je to to, že pokiaľ sme v dobrom prostredí, to prostredie je skutočne žičlivé, tak ten leadership ide ako keby sám. A keď sa dostaneme do prostredia, ktoré je náročné, kde musíme zvládať krízy, kde musíme viac z toho trhu dostať, čo nie je jednoduchšie, kde zákazníci nám začínajú častejšie hovoriť nie, alebo nepotrebujeme, nechceme nakúpiť, tak tá potreba toho, aby niekto tú spoločnosť dobre viedol, je skutočne veľmi, veľmi vysoká. Ten leadership v mojom vnímaní je skutočne o tom, aby vo firme fungovala veľmi silná energia, ktorá tú firmu ťahá ďalej. Aby tí ľudia jednoducho tú energiu cítili zmysel toho, čo robia. A ja si myslím, že to je teraz obdobie, kde sa firmy hľadajú. Som nedávno robil workshop v jednej spoločnosti, kde sme sa rozprávali o vízii, o poslanie a o hodnotách tej spoločnosti, a tá spoločnosť ich mala vytvorené.
A keď sme si ich prechádzali, povedali, alebo ten záver z diskusie bol taký, že oni pre túto dobu už nestačia. Že tá doba sa zmenila a že jednoducho potrebujú novú víziu, nové poslanie a nové hodnoty, ktoré ich prevedú tým náročným obdobím. Takže ja to vnímam ako skutočné obdobie, kedy ten dopyt po leadershipe a vedení výrazne narastá. To je zaujímavá oblasť, pretože keď hovorí, že potrebujú, že im to nestačí, oni majú tú moc to zmeniť? Ide o korporát, alebo ide o lokálnu spoločnosť? Je to lokálna slovenská spoločnosť. Ja musím povedať, že neuveriteľne si vážim tých ľudí v tej firme, pretože vidia a skutočne pozerajú sa do tej budúcnosti ďaleko viac ako ostatní. No a tá potreba, ktorá tam vznikla od ľudí. Že ľudia zrazu cítia, že by potrebovali niečo iné, že potrebujú nový impuls. A ja si myslím, že pokiaľ ten leadership má byť zdravo postavený, tak je skutočne postavený na hodnotách ľudí a je postavený na tom, aby vedeli, kam majú ísť. A potom je to na tých lídroch, ktorí v tej organizácii fungujú, ako to uchopia. Toto býva veľmi zaujímavé, lebo ten leadership, to je internet zaplavený článkami, čo to všetko je, rôzni speakery motivační hovoria, leadership, že čo to vlastne je, lebo management, to je jasné. Systémy, procesy, reportingy, sledovanie, plánovanie, to je také, že kde rozhoduje ten riadiaci pracovník. A leadership, neviem, ako to vnímate vy, raz som sa stretol, keď som sa pýtal takého odborníka pri jednom rozvoji, že čo to vlastne je, lebo však ja som rybák, to ma poznáte, ja potrebujem takú podstatu veci vedieť, lebo všetci majú plné ústa leadershipu, ale o čom to vlastne je, čo to je? A on mi povedal, vieš čo, Marek, to je all about people. Že to je všetko. Ja hovorím, dobre, ale aj keď systémy, komunikujem, zmeny a tak ďalej, že čo to znamená all about people? A on vraví, tá interakcia s tými ľuďmi. Tak neviem, ako to vy vnímate. Či rovnako, alebo je to o niečom inom, ten leadership? No my na tých tréningoch veľa hovoríme o tom, aký je rozdiel medzi manažerom a lídrom. A hovoríme o tom, že manažer je zodpovedný skôr za riadenie procesov, systémov, za nastavovanie stratégie, za robenie rozhodnutí. Leadership, jak to už vyplýva z toho slovička lead, tak leadership je skôr o vedení ľudí naozaj. Je to o tom, akým spôsobom tých ľudí inšpirovať, akým spôsobom ich nadchnúť, zapáliť pre nejakú víziu. Ale je to aj o tom, ako pracovať sám so sebou. Ten leadership začína vždy od seba samého a pokiaľ chcem zapáliť ostatných ľudí a chcem ich inšpirovať, no tak v prvom rade potrebujem byť zapálený sám, potrebujem horieť a vtedy viem strhnúť, alebo teda priviesť tých ľudí k nejakej spoločnej vízii, k nejakému spoločnému zajtrajšku. A viem potom pracovať samozrejme s tými rozličnými zručnosťami, komunikačnými, poskytovaním spätnej väzby, koučovaním prípadne a inými komunikačnými nástrojmi, aby som dosiahol tie ciele, ktoré chcem dosiahnuť. Ty ako to vnímaš, Martin? Ja by som nadviazal na Jura. Ja myslím, že Juro to vníma veľmi, veľmi pekne. A možno to, inak to Juro pomenoval, ja to pomenujem možno iným slovom. Ten výsledok leadershipu je vlastne o príťažlivosti. Akože upravený mám. Jasné, máš byť príťažlivý. Hej, každý z nás má nejakú príťažlivosť. A príťažlivosť je jedna z najsilnejších síl vo vesmíre. No a pokiaľ tú príťažlivosť niečím máme, tak tí ľudia nás budú nasledovať. Pokiaľ nebudeme príťažliví, no tak budeme robiť tú druhú vec, no budeme ich tlačiť. Pokiaľ nepôjdu za nami, no tak potrebujeme vyvinúť tlak. Teraz je otázka, čo je ľahšia cesta a ktorou cestou sa vydáme. No, keby sme možno povedali skutočne, že leadership alebo výsledkom leadershipu alebo schopnosti viesť je naša príťažlivosť, tak je vždy dobrou otázkou, alebo dobrá otázka v tejto prípade je, čím vlastne vytvárame tú príťažlivosť. A to je možno dobrá otázka pre ťa, Marek, že čím si myslíš, že teda líder má byť príťažlivý? Z môjho pohľadu ja plne súhlasím s tou príťažlivosťou. Ja tam vidím veľmi hlboký zmysel, lebo krásne si vystihol, že je to všetko o ľuďoch, ale akú interakciu mám s tými ľuďmi. A teraz tlačím ich, aký na nich som. Alebo jednoducho tých ľudí dokážem za sebou ťahať, niektorí hovoria, skôr ja hovorím o inšpirovaní, že tí ľudia
jednoducho aj ti veria určite tie rozhodnutia. A mne všetko z môjho pohľadu sa stretáva v tom, že keď chcem byť dobrý líder, v prvom rade musím byť dobrým človekom. Ja aj keď čítam, počúvam, jednoznačne mi z toho vychádza dobrý človek a určitými pevnými hodnotami, transparentnými hodnotami, ktoré v prvom rade nie, že plním ja, ale jednoducho tí ľudia zo mňa cítia, že idem za tými hodnotami, keď ich aj od nich chcem. Napadá mi jeden príklad, ako sme mali takú zaujímavú debatu jedného zákazníka a tiež mali krásne, oni si povedali, dobre, čak leadership, keď je to hlavne aj o tých hodnotách, aby sme boli lepšími, aby sme mali lepšiu interakciu medzi sebou. Tak ja nechcem dlho o tom rozprávať, lebo o hodnotách sa veľa hovorilo, ale tiež mali pekne povyvesované na nástenkách, na kartičkách, popísané, kto čo tomu má rozumieť, ale ľudia aj tak tomu nerozumeli. Čiže čo spraviť napríklad preto, nielen aby odo mňa boli cítiť tie hodnoty, ale aby aj firma, keď chcú podporiť ten leadership, tak tie hodnoty jednoducho tí ľudia s tými žili. Čo preto spraviť? Teraz sa na vás pozriem, že kto sa odvážne bude na mňa kúkať, že sa ujme slova prvý. Môžem začať kľudne aj ja. Tie hodnoty, áno, jak si povedal, veľa sa o nich hovorí, veľa sa o nich píše. Tie hodnoty môžu byť trošku aj taká dvojsečná zbraň, lebo ak tie hodnoty majú fungovať naozaj v praxi, tak vieme už dneska, že príkladom idú manažeri. Keď sa manažeri správajú v súlade s tými hodnotami, lebo hodnoty vlastne hovoria, aké sú očakávania od prístupu ľudí v celej spoločnosti. A pokiaľ manažer ide v súlade s tými hodnotami a žije ich, tak ľudia potom je im prirodzenejšie takisto sa správať v súlade s tými hodnotami. Druhá vec je tá, že akým spôsobom potom pomôcť ešte v tomto, si asi pýtal ty, že ako pomôcť v tom, aby tie hodnoty sa naozaj dostali až k tým ľuďom bližšie. Presne. Aby neboli len formálne niekde napísané a sformulované, lebo to je prvý krok. To treba spraviť, ideálne samozrejme, keď sa to spraví aj v spolupráci s ďalšími členmi tímu. Nemusia byť do toho zapojení úplne všetci, lebo to je pomerne náročný proces, ale keď sa vtiahnu niektorí ľudia do tvorby hodnot, tak je to fajn, pomáha to. Na druhej strane, ak tie hodnoty naozaj majú byť implementované alebo majú fungovať aj dole v organizácii, tak je dôležité, aby sa potom dostali do bežnej komunikácie. To znamená, že napríklad, aby sa o tých hodnotách rozprávala počas individuálnych rozhovorov, ktoré pravidelne bežia v organizácii. Takže napríklad pri individuálnych rozhovoroch, napríklad pri poradách, pokiaľ si všimneme, že nejaká hodnota, ktorá je stanovená firemná, tak sa nedodržiava, alebo bola porušená, tak sa o tom rozprávame. Čiže treba to dostať naozaj do dennodennej komunikácie s ľuďmi. Vtedy tie hodnoty začnú žiť a pretože keď sú sformulované, na nástenke zavesené a hovorí sa o nich raz za rok, tak to nestačí. Maťko, prepáč, ty si sa nadýchoval. No, k hodnotám, ja myslím, že hodnoty buď sebe máme, alebo sa ich potrebujeme naučiť. Takže práca s hodnotami je proces učenia sa. Aspoň ja to tak vnímam. Ja keď zoberiem napríklad, ja milujem hodnotu spoľahlivosť. Hovorím, že sme vo firme spoľahliví. To znamená, áno, niektorí milujú, niektorí nie. No, áno, však tak to je. Však, akože, s tým veľmi neurobiš nič. Inak povedané, teda niektorí to sebe majú a niektorí sa potrebujú naučiť byť spoľahlivým. Rozumiem. Tak sa ju ešte učím. Tak sa ju učíme. A tak ja myslím, že to u teba tak... Ty máš vysokú spoľahlivosť a to je jedna z vecí, ktorú si na tebe vážim, lebo my na čom sa dohodneme, to vždy funguje a to je úplne skvelé. Ďakujem. Začal som fungovať, že management by mail. Tak aj to je spoľahlivosť. Áno. A spoľahlivosť vytvára jednu skvelú vec a to je to, že pokiaľ vediem tým a mám spoľahlivých ľudí, tak s ním mám menej starosti. No a teraz, ja neviem, kto z vás zažil, že máte niekoho nespoľahlivého. No, to je na mašlu, hej, teraz premýšľate, aj dohodli sme sa, dojde, nedojde, urobí, neurobí, hej, to je celkom slušné trápenie. Na poradu dojde neskôr vždy. No. Už len tá minútka, dve. Hej, zadáš mu úlohu, tu ti nesplní, hej, potom sa rozčuluješ, hneváš. A koľko mám práce veľa.
Hej, no a potom teraz zase je to otázka, ako to vlastne tú situáciu budeš riešiť. Hej, že vlastne ako sa k tomu postavíš, že je nespoľahlivý a tam sa prejaví to, ako tých ľudí vedieš. Hovorí sa o tom, že my niekedy riešime individualitu vo firme, ale tí ľudia presne počúvajú a vnímajú to, ako sme toho človeka, ako sme tú situáciu zvládli. A vedia, že pokiaľ sa to stane im, tak budeme reagovať s veľkou pravdepodobnosťou rovnako. Aha, že neprotežujem alebo netolerujem nejaké takéto nespoľahlivé správanie. Áno, a keď netoleruješ, no tak oni budú vedieť, že netoleruješ. A keď toleruješ, no tak budú vedieť, že toleruješ. To je jednoduché. Mne to tak vždy pripomína ako s výchovou detí, že podľa čoho, aké, ja neviem, ako vám, že akú tú komunikáciu s nimi máš a čo vyžaduješ a tie deti vidia, že čo sú tvoje priority. Ale odliacom od toho, čiže spoľahlivosť, tá sa dá naučiť. Ale neviem, ale kľudne ma opravte, tak mi to smeruje k tej odolnosti. Takej tej mentálnej, alebo áno. Áno, tá odolnosť je veľmi dôležitá momentálne. A hlavne teda, keď sa bavíme o stredných manažeroch alebo vedúcich tímov, vedúcich oddelení, ktorí majú nad sebou vyše svojich nadriadených a majú pod sebou svojich ľudí, členov tímu, ktorí vedú, tak tá odolnosť, my hovoríme o mindsete alebo o mentálnom nastavení, je veľmi dôležitá. Ja uvedem taký príkaz, čím som sa včera stretol, keď som robil jeden tréning. Diskutovali sme o tom, čo sa očakáva vlastne od dobrého lídra. A samozrejme prichádzali rôzne veci, ako je poskytovanie spätnej väzby, ako je zadávanie úloh, delegovanie, dobrá komunikácia. Ale nakoniec sme sa dostali k tomu, že veľa manažerov alebo lídrov je vytiahnutých z pozície špecialistov a oni boli zvyknutí pracovať pomerne individuálne na plnení si svojich nejakých cieľov a úloh. A niekedy oni to, čo im prinášalo úspech v minulosti, tá zarputilosť, húževnatosť a individuálna práca na plnení nejakých úloh, tak vlastne oni potrebujú zmeniť to svoje nastavenie a potrebujú zmeniť to, aby vnímali, že ich vysvedčením už nie je to, čo oni konkrétne spravia ako špecialisti, ale ich vysvedčením je to, ako dosiahne ciele celý tým, ktorý vedú. A to je o zmene nastavenia mentálneho, to je o zmene pohľadu na vec. A keď si povedal, že resilience v angličtine, alebo tá odolnosť, tá je o tom, ako myslíme. Samozrejme je to aj o iných veciach, akým spôsobom dokážeme relaxovať, akým spôsobom dokážeme doplňať tú svoju energiu mimo práce. To nás potom robí samozrejme odolnejšími celkovo aj fyzicky, ale aj mentálne, aj psychicky. Ale to, čo teraz riešime naozaj s manažermi a s lídrami, je práve zmena uhla pohľadu a nastavenie si myslenia tak, aby to bolo produktívne. Aby ma to nelimitovalo. A to je momentálne dosť veľká taká téma, ktorá dosť rezonuje v týchto skupinách u manažerov. Naučiť sa pracovať sám so sebou, to je ako sme to spomínali, že nie je to o práci s ľuďmi ďalšími, ostatnými, ktorých máme viesť, ale je to o práci samého so sebou, ako sa zastabilizovať, ako byť pevný, ako byť transparentný. Môžeme sa samozrejme baviť o tých hodnotách, ako si to začal túto tému, to tam tiež patrí. Všetko to vlastne sa zbieha v tej osobnosti alebo tej zrelosti toho lídra. A veľmi veľa robí spôsob myslenia. Zrelosť, to sa mi veľmi páči. Toto také hlavné, to bola veľmi dobrý bod, že kto je to vlastne dobrý líder? A jak si povedal, transparentný, jasné hodnoty sme rozobrali. Taká tá zrelosť, stabilnosť. Ty čo by si ešte, Martin, doplnil? Ja by som možno k tej zrelosti. To je by som povedal, dôležitá súčasť príťažlivosti. Vlastne zrelosť znamená rovnováhu, stabilitu. A ja sa znovu vrátim k tej téme, tomu času, kedy to prostredie nemusí byť stabilné a je tam veľa chaosu. A tam sa vlastne ukáže tá zrelosť toho človeka. Či je vyplašený, či sa bojí, alebo či je stabilný a postupuje bez ohľadu na to, aká je situácia. A to je skutočne o rozvoj samého seba, o tom, aby som stále na sebe pracoval, aby som tú stabilitu budoval. Tie cesty sa vždy nájdú. Ako tú stabilitu získať, ako pracovať. Sa často stáva, že toto zadanie príde od zákazníka a zákazník
A to zadanie je koučovať manažerov presne na túto oblasť. To znamená, aby zvládali náročné situácie, aby zvládali tie situácie s nadhľadom, aby v tej situácii vlastne dali tým ľuďom energiu, dali tým ľuďom to pozitívne, čo môžu. A toto zadanie sa, ja si myslím, že za posledný rok teda opakovalo u nás veľakrát. To je veľmi dobrý bod, tá odolnosť, taká tá zrelosť, pretože sú v popredí tie nepredvídateľné udalosti alebo situácie, ktoré sa vo firme stanú a tam je dôležité, ako sa zachová ten vedúci pracovník, riadiaci ten líder, ako sa k tomu postaví, ako ho to rozhodí, nerozhodí. Presne tak a aj s tým mindsetom alebo s tým mentálnym nastavením súvisí napríklad už len to, že je produktívnejšie pre vedúceho pracovníka, keď si aktivuje myslenie, že nemusí všetko vedieť on. Nemusí mať na všetko on len tú správnu odpoveď. Lebo niektorí manažeri sa dostanú na tú pozíciu vedúcu a potom si myslia, sú presvedčení o tom, že teraz ja musím všetko vedieť, vyriešiť. A dostávajú sa zbytočne pod tlak, ale tá práca toho lídra je práve o tom, že potrebuje vtiahnuť ostatných ľudí do riešenia problémov, potrebuje reagovať na to, čo sa deje, lebo dneska tá doba je veľmi dynamická. Takže nie je to len o proaktívnom prístupe, je to naozaj o tom, ako reagovať v rozličných situáciách, ktoré sú niekedy veľmi náročné a nepredvídateľné, ale má tam na to ľudí, aby s nimi komunikoval ďalej, aby sa snažil ten tím prísť s čo najlepším riešením, pretože ten push prístup, ktorý tu bol kedysi dávno, taký ten direktívny prístup, že ja teraz rozhodnem, ako to bude a vy to robte tak, ako ja chcem, ten už nám dneska vôbec nefunguje. My vidíme, že angažovanosť ľudí, to nám prieskumy ukazujú, nám výrazne klesá z roka na rok. To znamená, stále viac a viac ľudí je menej motivovaných vo firmách. A mohli by sme sa tu baviť dlho o tom, aké sú toho príčiny. Ale to, čo to vlastne ukazuje manažerom a lídrom, je, že ten správny spôsob je skôr ten pull prístup, to znamená potiahnuť tých ľudí, inšpirovať ich samozrejme, ukázať im tú budúcnosť, víziu, ale vtiahnuť ich do diania. A vtiahnuť do diania sa nedá veľmi tým, že budem tým ľuďom hovoriť, čo majú robiť. Vtiahnuť do diania sa dá zmenou komunikácie. To znamená viacej kladením otázok, počúvaním, skutočným záujmom o tých ľudí. A keď tí ľudia uvidia, že mám o nich skutočný záujem a že chcem vedieť, čo si naozaj myslia a čo cítia, tak potom aj oni budú ochotnejší prispievať nejakými svojimi nápadmi, myšlienkami, zistia, a keď ešte zistia, to je teraz tiež taký dobrý koncept psychologické bezpečie vo firmách, to sa možno niekedy na budúce môžeme porozprávať o tom, keď zistia ľudia, že keď aj niečo navrhnú a nebudú za to potrestaní, tak si zvyknú na to, že je úplne normálne prispievať so svojimi nápadmi, byť kreatívny, pretože tá kreativita a tá odvaha, to sú dneska vlastnosti a schopnosti ľudí, ktoré sa veľmi cenia. A to je úloha lídra, myslím si momentálne, aby dokázal z tých ľudí vyťažiť čo najviac. To je zaujímavý bod. Ja veľmi rád provokujem mojich účastníkov myšlienkov, keď mám takýto leadership rozvoj a vždy im hovorím, vždy sa ich pýtam, že čo je podľa vás taká hlavná vaša úloha? A oni, plnenie úloh, dodávanie určitých výsledkov, KPIčka, takéto, a ja hovorím, ne. Teraz vyvalia oči. Hlavným výsledkom vašej práce je kvalitný, spoľahlivý, samostatný tím, ktorý to dodá. Takže, a oni mi vždy povedia, že no, dobre, však to je logické, nie? No však jasné, logické, ale čo iného máte na práci? Ja hneď si vybavujem množstvo situácií a tí manažeri, tí strední manažeri to vôbec nemajú jednoduché, to si povedzme. Áno, súhlas. Pretože zober si, že vo firmách častokrát sú veľmi tlačení do krátkodobých výsledkov. Zo strany majiteľov, akcionárov, top managementu, majú nastavené mesačné KPIčka, ktoré potrebujú plniť a samozrejme, že ich to tlačí a majú tendenciu prenášať ten tlak na svojich ľudí. A to je tiež presne o tej výzretosti toho lídra, že dokáže odolať týmto tlakom a dokáže možno aj komunikovať niekedy kriticky voči svojmu manažmentu. Nechcem teraz povedať, že má byť rebel, ale vedieť ustať tieto ťažké situácie a pozerať sa nie na úplne len krátkodobé plnenie výsledkov, ale aj trošku za horizont.
Lebo to sa od lídra očakáva. Áno, a hlavne také, že povieme si, že teraz ideme trebárs do Banskej Bystrici a v polovičke cesty, ideme do Považskej Bystrici, ja som sa zmýlil. A už sme určitú cestu ubehli a teraz ten tím, jak na to interaguje. Martin, prosím ťa, Ďuro síce načal, tak ja len v rýchlosti načal to psychologické bezpečie. Čo to znamená v tvojom ponímaní? S čím sa stretávaš u tých klientov? Jedna z vecí, ktorá sa vo firmách je vnímaná, v niektorých firmách veľmi intenzívne, sú chyby, ktoré tí ľudia robia. Niekde tá činnosť vlastne tých ľudí, alebo to zameranie tých ľudí, alebo to najdôležitejšie v tej firme je, aby neurobili chybu. Tým sa stráca celá kreativita, nápaditosť a je to pre tých ľudí veľmi vyčerpávajúce. Ja keď nebudem sa cítiť bezpečne, tak budem vytvárať obranné systémy okolo seba. Budem všetko vnímať ako ohrozenie, prejaví sa to v mojej komunikácii, budem možno viacej útočný, aby som sa chránil. Klíma v tej firme bude pre všetky veľmi náročná, pretože každý sa chráni. Buď nikto s nikým nebude rozprávať, pretože má pocit, že keby niečo povedal, tak príde niekto s palicou a mu to vysvetlí, že takto teda nie. Alebo teda budú tí ľudia protestovať a budú sa búriť a nikto nevie prečo. A jedna z tých príčin, a to je častá príčina vo firmách, je, že ľudia sa boja. Dnes je naozaj už dokázané, rôzne výskumy to potvrdzujú, že firmy, organizácie, ktoré majú vytvorené prostredie, ktoré podporuje to psychologické bezpečie zamestnancov vo firme, tak tie organizácie jednak majú vyššiu úroveň motivácie a angažovanosti svojich zamestnancov, ale dosahujú aj lepšie výsledky. Tí ľudia sú pripravení byť kreatívnejší, niekedy navrhovať riešenia, ktoré sú riskantné, ale neboja sa im navrhovať, pretože vedia, že im nebude ublížené alebo že niekto im nedá po hlave za to, že niečo navrhli. A keď to je na prvý pohľad možno crazy myšlienka. Čiže to psychologické bezpečie vo všeobecnosti funguje. Tu je možno, ja by som využil ten čas ešte chvíľku, ktorý máme, na to, že by som možno trošku povedal, že aké sú rizika toho psychologického bezpečia, lebo jednak sú typy zamestnaní, kde sa chyby naozaj nepripúšťajú. A to sú napríklad leteckí dispečeri. To sú napríklad lekári a chirurgovia. To sú napríklad sestričky v nemocnici, ktoré idú podať nejaký liek pacientovi. Presne tak. A sú aj ďalšie, určite by sme našli ešte aj ďalšie zamestnania. A pri takýchto zamestnaniach nechať tým ľuďom príliš veľkú ako keby voľnosť a pocit psychologického bezpečia môže byť kontraproduktívne. Niektoré výskumy už ukazujú, že stále len zvyšovať psychologické bezpečie nemá ten správny efekt, práve naopak, keď je ho príliš veľa, ľudia už potom nepreberú zodpovednosť za svoje výsledky a tým pádom tá výkonnosť klesá. Čiže ono to nie je o tom, či áno alebo nie je psychologické bezpečie, je to o tom, koľko veľa toho psychologického bezpečia by malo byť a pre ktoré pozície alebo pre ktoré typy organizácií. Je to veľmi individuálne, ale v každom prípade nechcem teraz popierať dôležitosť psychologického bezpečia, tá je veľká. Len treba zvažovať naozaj, že pri ktorých zamestnaniach koľko veľa. Rozumiem. To je zaujímavý bod, lebo dnes ráno akorát som počúval v jednom podcaste, kde rozoberali tú situáciu v lietadle. Nebudeme menovať, ale čo sa stalo, Airlines, nevieme to Airlines, a tie núdzové dvere vo výške 5000 metrov, že sa uvoľnili a vyslovene ich vycuclo a vznikol tam potlak a tak ďalej. A zistilo sa, že nejaké skrutky neboli dotiahnuté. Tak ten mechanik tiež si môže povedať, čak psychologické bezpečie, mám právo na chybu, tak som nedotiahol. Lenže ohrozil 177 ľudí. Presne. To máš ako, keď nadviažem na to ďalším príkladom, keby sme chceli od sestričiek v nemocnici, aby boli kreatívne pri podávaní lieku pacientovi. Asi to nebude úplne fungovať, asi to nechceme od nich. Áno. Na druhej strane, pokiaľ tie sestričky majú celkovo ten pocit na tom oddelení, na ktorom fungujú, že sa tam cítia príjemne, je tam dobrá atmosféra a ľudia sú prístupní nejakým ďalším návrhom na zlepšenie, no však prečo by nemohli prispieť k zlepšeniu fungovania oddelení, keď je tam dobré psychologické bezpečie. Čiže ako kedy, ako kde, v akej situácii. Áno, rozumiem.
Ale súhlasím s tým, že skôr to psychologické bezpečie je v súvislosti asi s tou kreativitou, keď sa dávajú návrhy. S tým, že mne sa tiež páči ten princíp trampolíny. Pretože aj keď dávam návrhy, tak aby neboli nejaké ustrelené, je rozdiel, to je podobne ako s dieťaťom, keď skáče na trampolíne. Keď má tam tú ochrannú sieťku, ako skáče, lebo drvivá väčšina tých detí neriskuje a skáče v strede, alebo keď má určité hranice a má tam tú ochrannú sieťku, tak tedy si dovolia viac. Tak to je tiež na zváženie. Ale súhlasím s tým psychologickým bezpečím. Áno, je tu právo na chyby. Samozrejme recidíva, to už je vec lídra. Martin, jak sa k tomu postaví. Vidím, že prikyvuje, že si mal tam určité situácie u klientov. A ešte, aby naozaj aj to vyslalo ten hodnotový signál, že niečo tolerujem, niečo netolerujem. Takže, chalani, ja mám takú otázku na vás. Kam to celé bude smerovať podľa vás? Pretože je to o tých, áno, KPIčkách, úlohách, kvalite, ľuďoch a tak ďalej. Je to o tej ceste, ako sa k tomu dopracujeme. Ako vy vnímate, kam to celé pôjde? Máte, čo bude tak v popredí? Čo aj zachytá vaše trendy v tom leadershipe? Ja myslím, že jedna z dôležitých vecí v tom leadershipe bude vnímať príčiny a následky. Čo je vlastne príčinou a čo je následkom? Keď poviem KPIčko, to je príčinou alebo následkom? To je len dôsledok nejakých aktivít, nejakej snahy, nejakej pozornosti, schopnosti podať výkon, ktorý zodpovedá tomu číslu. A to je vlastne príčina toho stavu. Čím viac budeme sa zaoberať následkami, tak tým menej budeme mať pod kontrolou príčiny. A myslím si, že v príčinách alebo v tom, čo robíme, je to, čo nás posúva dopredu. Že to robíme lepšie, kvalitnejšie, s odvahou, alebo že to robíme na základe toho, by som povedal, najlepšieho, čo v nás je. Toto je cesta. No a teraz otázka leadershipu je, že či my dokážeme to v tých ľuďoch aktivovať. Lebo môžeme hovoriť o tom, že každý má iný potenciál. To znamená potenciál zvládnuť tú prácu. To je jak v obchodných tímoch. Niektorý obchodník má neuveriteľný potenciál tú prácu robiť, je šikovný, veľmi tvrdo pracuje, stará sa o klientov, buduje výborne vzťahy. Hej, nikto to nedokáže. Ten potenciál je limitovaný, možno je jeho potenciál robiť úplne inú prácu. A vnímanie toho potenciálu je veľmi dôležité, to aby sme ho nepreceňovali, nepodceňovali, a aby sme ten potenciál vedeli skutočne individuálne u ľudí aktivovať. Ja myslím, že vo firmách je to normálne, že niekto robí obchodníka, má potenciál viacej, pracovať, v kancelárii, robiť úplne inú prácu. A vnímanie ľudí, vnímanie ich potenciálu, vytváranie predpokladov, ja si myslím, že to je jedna z tých veľmi dôležitých vecí, ktorá je súčasťou leadershipu. Čím viac budeme zameraní na dôsledky, tým budeme vytvárať väčší tlak. Oni sú dôležité, pretože výsledky KPIčka vlastne hovoria o tom, či sme na dobrej ceste. Ale to je tak asi všetko. Čiže zameriavanie sa vyslovené na tie výsledky, len na tie výsledky, to je o tlaku. A zameriavanie sa na tú aktivitu, ktorá k tomu vedie, to je skôr o tom ťahu. Ja myslím, že tak to je. Lebo s tým vieme niečo urobiť. S tým výsledkom nič neurobíš. Ten je len v danom čase. Ale s tou aktivitou tu môžeš zmeniť. Tam môžeš robiť s kvalitou, môžeš robiť s množstvom tej aktivity. Súhlasím s Martinom. Doplnil by som len to, že keď chceme poznať odpoveď, aké to bude, alebo ako to bude sa vyvíjať ďalej tento leadership, tak asi by sme mali sledovať tie trendy, ktoré sú okolo nás. A jeden z tých trendov, ktorý tu všetci momentálne veľmi intenzívne vnímame, je práve umelá inteligencia. A čo zase nahráva tomu, že od ľudí sa bude očakávať viacej kreativita. Od ľudí sa budú očakávať komunikačné zručnosti, práca s emóciami, soft veci. Tie tvrdé dáta postupne budú preberať systémy, algoritmy, technológie. Čiže ak budeme chcieť ľudí smerovať, viesť, motivovať, inšpirovať, angažovať, no tak budeme potrebovať pracovať presne s týmto potenciálom, čo Martin spomínal. A ten management on stále bude dôležitý, pretože pokiaľ majitelia budú chcieť mať firmy pod kontrolou, organizácie pod kontrolou, no tak treba nastaviť nejaký systém riadenia, ktorý tú organizáciu dostane pod tú kontrolu,
Na druhej strane treba vyvážiť tú kontrolu a management práve tým správnym zapálením ľudí, a to je leadership. Vďaka, zaujímavý pohľad. Páni, mám na vás záverečnú otázku. A to, keby ste mohli zhrnúť, ale tak naozaj praktické, a dať odporúčanie, že ako by som sa mal stať dobrým lídrom. Čo by ste mi odporúčili, alebo aj ostatným poslucháčom, aby to malo pre nich hodnotu, že aha, tak o tom toto je. Čo by to bolo? Teraz sa pozerám, to sa nám napozerá z vás dvoch. Ďuri? Môžeš začať. Ja som sa hlboko zamyslel nad tým. Lebo... Ešte zamýšľaj sa. V tom, že sa hlboko zamyslí a potom dá hlbokú odpoveď. Tak. Čo je úplne výborné. To neznamená, že my dáme plítke odpovede. Presne tak. Mne napadla tá otázka, ktorú často dostávame na tréningoch od účastníkov, že dá sa leadership naučiť? No, dá sa. No a keď si sa pýtal, že čo treba spraviť, aby sa niekto stal dobrým lídrom, ja si myslím, že najprv si treba položiť otázku sám sebe, úprimnú, či mám záujem o ľudí. Pretože to je predpoklad dobrého leadershipu. Záujem o ostatných. Pokiaľ ho mám, tak veľmi veľa vecí viem zlepšovať, viem sa natrénovať na rôzne zručnosti, ktoré môžem pri tom leadershipe využívať. Len začal by som práve s touto otázkou a začal by som ešte s tým, že čo je výnimočné pre mňa, na čom môžem postaviť svoj úspech, čo sú moje dôležité hodnoty. Čiže začať naozaj od seba a položiť si aj otázku, čo chcem dosiahnuť, čo je pre mňa dôležité. Pretože keď si zodpoviem na tieto otázky, ktoré súvisia s mojou osobnosťou a s mojím premýšľaním o sebe, tak budem autentický potom pri vedení ľudí. Keď to budem mať vykomunikované sám so sebou. Potom samozrejme sú ďalšie veci, ktoré môžem na sebe zlepšovať. Môžem byť zvedavý napríklad, to by som určite odporúčil lídrom, aby boli zvedaví, aby sa pýtali, aby sa neuzavreli do svojej vlastnej škrupinky a mysleli si, že oni sú teraz už manažeri, tak už musia všetko vedieť. Takže takáto otvorenosť vonkajšiemu svetu a autentickosť. Juraj, vďaka. Maťo. Ja myslím, že Juro to dal skvelé. Od autentickosti cez záujem o ľudí, tam to všetko je. Keby si sa spýtal tú otázku tak, že čo by som tebe odporučil, tak ja som premýšľal nad tým, a prvé, čo ma napadlo, že neviem. Ja som to asi zviatol, že nie, ale ja som to tak za našich poslucháčov ale je to dobrá otázka, akože ja sa s tým stretám u zákazníkov, že im povedia, poraď mi, čo mám robiť, aby som sa stal lídrom, ja im väčšinou poviem, že neviem. Takže potrebujeme sa pozrieť vlastne viacej na to, ako vnímaš realitu, ako tvoríš realitu, v čo veríš, či vôbec v niečo veríš. Pozrieť sa na hodnotový rebríček, ktorý zdieľaš. No a to je podľa mňa ten základ, nazveme to, už sa to tu objavovalo, zrelosť tvojej osobnosti, vyváženosť, stabilita, energia, ktorú v sebe máš. No a potom vlastne k tomu prídu techniky. To je komunikačné techniky, poskytovanie spätnej väzby a v poslednom čase tie techniky začínam vnímať skôr ako skratky k tomu cieľu, ktorý chcem dosiahnuť. Ale základ je tvoja osobnosť a keď sa ma spýtaš, čo by si mne, tak ja neviem. Ale určite by sme na to prišli spolu. Rozumiem, ďakujem. Milí poslucháči, a ja vám poviem za seba jednu myšlienku, ktorou inšpirujem, a to, ak chcete byť dobrými lídrami, naozaj buďte spravodliví, buďte nekompromisní k úlohám, na druhej strane buďte citliví k ľuďom. To je to, čo sme hovorili, že záujem o ľudí. Ďakujeme za vašu priazeň, lúčime sa s vami, ďakujem veľmi pekne Martinovi, ďakujem Jurajovi, ktorí už na budúce sa budú rozprávať s hosťom, ktorého si pozvú, naozaj, aby ten leadership rozobrali z takého praktického pohľadu, aká je skúsenosť momentálne. Postupne aj čo si pozvú hostia, budú to či riaditelia spoločnosti, riaditelia oddelení, divízií a tak ďalej. Naozaj, aby vám to prinášalo hodnotu. Takže ešte raz ďakujem, lúčim sa s vami a majte úspešné dni. Ďakujem, Marek. Ďakujeme za príjemný rozhovor.
Ďakujem pekne a všetkým prajem krásny deň.